Vážení piatáci, dobrý deň. Viem, že už viete, že som Libuša Zimendičová, profesorka zemepisu. Na minulých hodinách sme sa už stretávali a učili sme sa o hydrosfére. Som istá, že ste to celkom zvládli. Dnes budeme pokračovať s hydrosférou, ale najprv chcem, aby sme si zopakovali spolu všetko, čo vieme o hydrosfére. Začneme s tým základným, a to je, čo je hydrosféra. Že hydrosféra je vodný obal Zeme. Taktiež naučili sme sa, že kontinenty a ostrovy delia svetové more na menšie časti, čiže oceány. Spomínali sme Tichý oceán, Atlantický oceán, Indický oceán, Južný oceán a Severný ľadový oceán. Na minulých hodinách naučili sme sa aj čo je to more, ale aj aké všetko moria existujú. Taktiež vieme aj ktoré sú najdôležitejšie vlastnosti morskej vody. Že je to slanosť, teplota, farba a priesvitnosť. Nebolo vám ťažko zvládnuť aj to, že svetové more sa pohybuje v podobe vln, morských prúdov, prílivu a odlivu. Mnoho toho sme už o hydrosfére zvládli. Ale myslím, že už dosť času sme strávili v mori, na mori, pri mori. A že teraz je už čas, aby sme išli aj na pevninu. A teraz sa porozprávame práve o tom. O vode na pevnine. Vodstvo na pevnine sa podiela len takých 3,5% z celkového množstva vode na planéte Zem. Najviac sa vyskytuje v ľadovcoch a v stálnej snežnej pokrývky. Taktiež existuje aj v litosfére v podobe tej podzemnej vody. Existuje aj v jazerách, močiaroch a riekách. Teraz si pozrieme, ako to funguje. Zrážky padajú na zem. Jedna časť tečie po zemskom povrchu. A tak vznikajú potoky, rieky, jazera, močiariska a tak ďalej. Ale jedna časť preniká aj do pôdy. Pomaly sa pohybuje cez pôdu, cez rôzne skaly, cez rôzne tie priepustné horniny. Niekedy je to štrk, niekedy je to len zem, niekedy je piesok. A tá všetká voda, keď príde po nepriepustnú vrstvu, začne sa hromadiť. Lebo vtedy ona viacej nemôže otekať do hĺbky, vtedy sa môže iba hromadiť. Tá nahromadená voda vyplňa všetky tie dutiny a pukliny v tých priepustných horninách. A vtedy sa vlastne utvára tzv. Zvodnenec. Alebo častejšie používaný termín zvodenie. Ak sa náhodou zvodeň formuje na menšej hĺbky, vtedy ľudia tú vodu môžu používať ako technickú vodu. Ale ak je tá zvodeň na väčšej hĺbky, vtedy ju môžeme používať aj na pitie. Ak podzemná voda, znamená je v hĺbky a je umiestnená medzi dvoma nepriepustnými vrstvami a pri vŕtaní a prerážaní tejto hornej priepustnej vrstvy vytriskne na povrch v podobe vodoskreku,
ide o alterský prameň. Takáto voda, ako čo som už povedala, že je vhodná na pitie. Na niektorých miestach stáva sa, že voda zo zvodne sama vystupuje na povrch. A to najčastejšie v podobe prúdu. A taký jav sa nazýva prameň. V sopečných oblastiach sa súčasne so sopečnou činnosťou vyskytujú aj také špeciálne typy prameňov. Nazývame ich gejzíry. Z nich vystriekuje horúca voda periodicky v podobe vodostrekov, ktoré môžu byť vysoké aj do 100 metrov. V Európe je ich najviac na Islande, ale mnoho ich je aj v Severnej Amerike. Nemôžem zakončiť rozhovor o prameňoch, aby som vám nespomenula aj minerálny prameň. Ak pramenitá voda obsahuje rôzne rozpustené minerálne látky, je to minerálny prameň. Takéto vody sa nazývajú aj minerálnymi vodami. Minerálne vody obsahujú gram rozpustených látok v jednom litri vody. Oni majú liečivý účinok. A preto ich aj nazývajú ešte liečivé vody. Oni obsahujú síru, jód, sodík, draslík a ešte mnohé elementy. Ale ak voda je ohrievaná teplom znútra zeme a ona sa potom objavuje v podobe tých termálnych prameňov. Ich teplota sa pohybuje od 20 až po 92 stupne. Často na tých miestach sa budujú kúpele. Naše najznámejšie kúpele s týmito teplými vodami sú Vraňská baňa, ktorá má teplotu vody 92 stupne Celziusové. Jošanička baňa má teplotu vody 78 stupňov. A Kuršumlíska baňa má teplotu vody 64 stupne. Ale toto nie sú naše jediné kúpele. Počtom, rozmanitosťou a vlastnostiami termo- a minerálnych vod Srbsko je medzi prvými krajinami v Európe. V našej krajine je asi 300 miest s prameňmi termálnej a minerálnej vody. Prichystala som vám aj obrazy rôznych kúpeľov, ale predtým, ako čo vám ich ukážem, chcem vám spomenúť ešte prameň, ktorý sa volá termominerálny prameň. Tie pramene majú aj minerály v sebe, ale sú aj horúce. Tak preto sa nazývajú tie termominerálne pramene. No, ako čo som vám sľúbila, tu sú aj tie fotografie, kde máme tie termálne pramene, čiže termálnu vodu. A tu sú naše najznámejšie kúpele. Vravela som, jest to ich o mnoho viacej, ja som len ako ukážku vám dala tieto. Podzemné vody majú veľký význam pre zásobovanie ľudí pitnou vodou, lebo sú oproti riečnej vode oveľa čistejšie a kvalitnejšie. Spomenula som riečnú vodu. A čo je to rieka? Som si istá, že vy to viete, ale predsa nech si mi to zopakujeme spolu. Rieka je väčšie množstvo vody, ktoré tečie riečným korytom. Tečie od prameňa k ústiu. Ale teraz, čo je to prameň? No, vysvetlíme si, vlastne zopakujeme si aj to. Prameň je miesto, kde podzemná voda vyviera na zemský povrch. Riečne korito je žľab, ktorým rieka tečie od prameňa po ústie. Ústie sme spomenuli. No a čo je ústie? To vieme,
je to mjesto gdje vodni tok, čiže rijeka, savljeva do ine rijeke, jezera alebo mora. Tu imamo u kašku jednego tipa ustja, to je delta. Vidíme ju tu na, znamená to, to sú všetko delty. A dolná časť nám ukazuje ústie, ale to je estuár. Znamená ústie, ktoré sa nazýva estuár. Zaujíma ma, či viete, horské a rovinaté rieky, či majú rovnaký tok. My vieme všetci, že sa rieky líšia aj svojim tokom. Ale predsa porozmýšľajte si, ktorý je rozdiel pomedzi horskými a rovinatými riekmi. No, tu máme aj krásnu ukážku, kde vidíme jednu horskú rieku. Taktiež vidíme, že je ona rýchla, že má veľký spád a že vyhlbuje úzke, ale hlboké údolia. Taktiež rieka prehlbuje a obrusuje dno. A pozrite, zarezáva sa do tvaru písmenka V. Kým rieky na rovine, čiže rovinné rieky, oni sú pomalé, majú malý sklon a hlbia plitké, ale široké údolia. Tieto rieky majú kukľatý tok a zákruty. Tieto zákruty sa volajú meandre. Ešte niečo zaujímavé vás chcem dnes naučiť. A to je, čo je to riečna sústava. No, to je nový termín pre vás, ale veľmi jednoduchý. Každá rieka má aj svoje prítoky. Vieme, čo sú to prítoky? Ak nie, vysvetlím vám. Prítoky, tu ich vidíme, to sú tieto menšie vodné toky, ktoré sa vlievajú do hlavnej rieky. A práve táto hlavná rieka a všetky jej prítoky utvárajú tú tzv. Riečnu sústavu. Ešte niečo vás chcem naučiť, a to je, čo je to riečna sieť. Všetky rieky na jednom území utvárajú riečnu sieť. Či je to v jednom štáte, na jednom kontinente, v jednom regióne, vôbec nie je dôležité, ale znamená, všetky rieky na jednom území utvárajú tú riečnu sieť. Územie, z ktorého všetky vody tečú do jednej rieky, vidíme, znamená, tu máme jedno územie, tu máme tú hlavnú rieku, taktiež aj tu na územie, z ktorého všetky vody tečú do jednej rieky, sa nazýva povodie rieky. Taktiež naučíme sa aj, že táto vyvýšenina, ktorá oddeluje pred chvíľou spomínané povodia riek, nazýva sa rozvodie. Znamená rozvodie, to je vyvýšenina, ktorá oddeluje dve povodia riek. Týmto sme aj zakončili túto našu hodinu. Ale predtým, ako čo zakončíme, chcela by som, aby sme si zopakovali. Aby sme len to, čo je najdôležitejšie, ešte raz si povedali. Aby ste si možno zapísali, alebo len upevnili. Povedali sme, že máme povrchové vody. To môžu byť napríklad jazera, môžu byť rieky, ale sme spomínali aj potoky, spomínali sme aj močiariska a tak ďalej. Ale vieme, že vody môžu byť
aj podzemné. Taktiež sme sa naučili aj čo je to zvodeň, čiže zvodenec, nenec, že je to nahromadená voda, ktorá sa nachádza nad nepriepustnou horninou. Tá nepriepustná hornina najčastejšie je íl. Rozprávali sme sa, vlastne zopakovali, čo je to aj prameň. Povedali sme, že je to miesto, kde podzemná voda vyviera na zemský povrch. Zopakovali sme si, čo je to riečne korito, že je to žľab, ktorým voda tečie od prameňa po ústie. A vysvetlili sme si aj ústie, že je to miesto, kde vodný tok, čiže rieka, sa vlieva do inej rieky, mora, jazera. Taktiež naučili sme sa dnes, čo je to riečna sústava. Povedali sme, že je to hlavná rieka a všetky jej prítoky. A riečna sieť sú nám všetky rieky na jednom území. Vidíme, znamená rozdiel pomedzi riečnou sústavou aj riečnou sieťou. Naučili sme sa, že územie, z ktorého všetky vody tečú do jednej rieky, že sa nazýva povodie rieky. Taktiež naučili sme sa, že vyvýšenina, ktorá rozdeľuje dva povodia riek, sa nazýva rozvodie. Myslím, že teraz máte oveľa taký jasnejší obraz o vodách na pevnine. Predtým, ako čo zakončíme hodinu, chcela by som vám povedať, že rieky sú veľmi dôležité, ale nie len pre nás, ale aj v minulosti boli veľmi, veľmi dôležité. Prvé sídla sa budovali práve vedľa riek, ale aj dnes. Vedľa riek je najviac sídiel. Vlastne, to sú aj tie najhustejšie obývané časti na Zemi. Preto im hrozí aj čo väčšie znečisťovanie, ktoré je pôvodom alebo z miest, alebo z priemyslu, alebo z poľnohospodárskych plôch. Odpadové vody sa často, žiaľ, bez prečisťovania vypúšťajú do vodných tokov. To spôsobuje veľké znečisťovanie vôd. A to veľké znečisťovanie vôd potom spôsobuje aj často veľký úhyn rýb. Niektoré rieky zostali takmer bez všetkých rýb. Taká znečistená voda nemôže sa používať absolútne pre nič. Nemôže ani pre zásobovanie obyvateľstva byť, nemôže ani byť pre priemysel, ani na zavlažovanie. Tak preto musíme dbať racionálne, využívať vodu, šetriť ju, ale na prvom mieste chrániť ju pred znečisťovaním. Lebo len tak, keď sa budeme oveľa lepšie správať voči prírode, my si tie rieky zachránime nielen pre nás, ale aj pre našich potomkov.